No dobre, tak myslím, že môžeme začať. Takže ešte raz dobré ránko prajeme všetkým. Dobré ránko. Takže dneska vlastne robíme, teda za mňa, moje meno je František Ferenčík, som konzultantom distribútora Sectech, robím aj teda školenia a podobné záležitosti. A každý pár Margištok z VMware-u, takže dobré ránko, dobrý deň. Myslím si, že podľa toho attendees listu sa väčšinou z vás poznáme, takže je to síce online, ale minimálne sa budeme počuť. Čo sa týka nejakých otázok, tak samozrejme je možnosť kázať otázky, síce takou písomnou formou, cez question and answer, my sa budeme snažiť buď v priebehu tej sessiony, alebo nejak na záver zodpovedať, čo budeme vedieť, čo budeme môcť, čo budeme stíhať. Mm-hmm. Takže dúfam, že nás teda všetci počujete, ale snáď áno. V prípade, že niekto teda má nejaký issue, tak treba dať vedieť potom do chatu. Tak. Aj v priebehu, keď boli nejaké záležitosti, tak všetko primárne ide cez chat, respektíve questions, answers. Tak, question, answers. Tak. Dobre, v zásade táto akcia, tento webinár je ako následná aktivita po technologických raňajkách, ktoré boli zamerané vlastne na Kubernetes, pôvodne aj na Pacific a Tanzu, ktoré teda boli organizované v spolupráci VMware Sectech ako pravidelná akcia. No a teda momentálne tento webinár je na tú časť Pacific a Tanzu, konkrétne Tanzu Mission Control. Tak. Takže začneme tým Pacificom, presne tak. No. Myslím, že my sme sa o projekte Pacific už vlastne spolu rozprávali, alebo sme sa bavili na raňajkách, v nejakých technologických akciách, čo je vlastne projekt Pacific. Je to niečo, čo samozrejme v tejto chvíli ešte nie je v stave release, to znamená, nie je to v nejakom režime production, ale samozrejme ukážeme vám, čo vlastne vnútri v Pacifiku bude. Celý projekt Pacific sa vlastne opiera o verziu vSphere 7. Samozrejme nie je to, alebo inak povedané, v tejto chvíli nevieme úplne garantovať Project Pacific s jeho releaseom, myslím časovým, a vlastne s technologickými features, ale predpokladám, že to v blízkej dobe vlastne tieto informácie začnú prichádzať, takže táto sešna vlastne má byť o tom, aby ste si urobili predstavu o tom, ako vSphere bude schopná byť natívnou bázou alebo natívnou platformou pre prevádzku Kubernetes klástrov a v zásade potom Tanzu, konkrétne Tanzu Mission, alebo teda jedna časť z toho Tanzu, z tej skupiny alebo rodiny Tanzu, Tanzu Mission Control, si uvidíte, akým spôsobom, alebo akou formou, ako sa vylepšila možnosť manažovať a riadiť vlastne Kubernetes klástre, bez ohľadu na to, či sú v prostredí virtuálnom, alebo bare metal, nejakom natívnom. Už po Meferu asi. Áno, takže čo sa týka tej časti Pacifiku, tak hovoríme o tej základnej motivácii nasadzovať veľké alebo väčšie počty aplikácií v rýchlym tempom modifikovať. Tie štatistiky ukazujú, že naozaj ako keby počty nasadzovaných aplikácií enormne rastú. Čiže je tu veľký tlak aj zo CXO managementu a business units na rýchly vývoj, rýchle zmeny, inovácie, kde štatistika je o tom, že naozaj počty aplikácií za posledných x desiatok rokov bude vykrytá v najbližších budúcich rokoch, čiže je to rádové zrychľovanie nasadzovania, čož práve tlačí potom aj na korporácie, prípadne stredné podniky, menšie podniky, robiť tie veci flexibilnejšie, rýchlejšie. Takže to je tá základná motivácia, ktorú tu ako keby VMware už posledných rok, zo pár rokov rieši, čoho výsledkom je tech preview vlastne projektu Pacifiku. Ono ten základný zámer Pacifiku teraz nie je nejak, že sme objavili svet Kubernetesu, ale v podstate je to trošku zmena v tom, že tí z vás, ktorí
Kubernetes alebo teda kontajnerové platformy používajú, tak mi dajú zapravdu v tom, že je to iný svet pre ľudí, alebo inak pre ľudí, ktorí sa doteraz starali o vSphere, čiže boli tí operational týmy, ktoré provižnovali virtuálne servery alebo proste stavali nové virtuálne klástre a poskytovali to svojim užívateľom vnútri alebo vonku, tak ten svet Kubernetesu je trošku iný. Princíp práce Kubernetes klástrov a vSphere klástrov je iný. A nie vždy vlastne to bolo ako keby také užívateľsky príjemné, ale myslím teraz z pohľadu tých operation ľudí, vlastne starať sa o dve rozdielne prostredia, ktoré svojím spôsobom mali veľmi málo toho spoločné, hej. Ten Project Pacific tým, že vlastne posúva možnosť bežania, neviem nájsť ten správny slovenský výraz, preto running Kubernetes on vSphere, to znamená, že vlastne ako keby v tom kontroplene vSphere je možné naozaj spúšťať kontajnersy spolu s tradičným svetom virtuálnych serverov. To znamená, že pre tých ľudí z operations to dáva do ruky mocný nástroj, preto, aby to používanie bolo jednoducho poskytovanie a starostlivosť, údržba, maintenance tohto prostredia bola jednoduchá. A je jedno, či sa teraz budeme rozprávať o VM, teda o tradičnom VM, VM machine svete, alebo o Dockeri, alebo teda o Kubernetes, o kontajnersoch, hej. Čiže vlastne ten Project Pacific, jeho základná myšlienka je tá, umožniť a výrazne uľahčiť prevádzku Kubernetes sveta pre ľudí alebo pre týmy, ktorí sú zvyknutí na prevádzku alebo na používanie vSphere ESXi. Ja doplním teda, o čom je možno tento slide, tak asi ste aj spozorovali už, ja neviem, poslednú zo pár mesiacov, pol roka, možno aj viacej. Je téma Kubernetes sú ako naozaj veľmi výrazne riešená aj z VMware-u. Pokiaľ ste počuli o PKS-ku, už aj dlhšie obdobie sa rieši táto téma. Tým, že vlastne VMware akvizoval pomerne veľmi silného hráča na poli Kubernetes, čo je spoločnosť Heptio, kde vlastne hlavný predstaviteľ Heptio je tuto na obrázku, Joe Beda, ktorý je vlastne so CEO VMware-u, Patom Gelsingerom, tak vlastne sa zrýchluje ako keby ten proces integrácie a doľaďovania behu Kubernetesu potom teda priamo na platforme VMware, čiže na vSphere. Tento slide teda je iba výtržkom toho celého z pohľadu toho, že OK, robia sa announcementy, jeden z nich je napríklad aj ohľadne výkonu. Budeme sa baviť o konceptuálnych veciach, ale toto je taký ako keby skôr highlight, vyťahnutý z toho celého predstavovania, kde tvrdíme vlastne VMware na základe teda testovania, porovnávania výkonov Kubernetesu. Vlastne vychádza z hľadiska toho, že ESX-ko, na ktorom my ideme bežať z Project Pacific Kubernetes architektúru, tak vlastne natívne bežiace pody, ktoré budú bežať na ESXi hypervisore, dokážu bežať rýchlejšie vo celkovom výkone oproti behu teda Kubernetesovej architektúre na bare metal, respektíve na klasickom nemodifikovanom Linuxe typu Ubuntu, Red Hat a podobne. Čože pozoruhodné, možno takým vysvetlením k takýmto announcementom je, že teda pracujeme s NUMA architektúrou, s VM kernelom, ktorý je vyladený X generácií dozadu na ESXi platforme, na enterprise level nasadzovanie klasických virtuáliek, ale ten istý koncept používame Project Pacific aj na beh kontejnerov, ktoré bežia natívne na ESXi VM kernel hladine. O čom budeme teda rozprávať? To znamená, že vlastne už teraz nechcem hovoriť, že to v praxi bude vždycky 8%, alebo že tieto čísla sú nejaké proste mandatory, ale je to určité vodítko k tomu, že minimálne netreba mať žiadnu úbavu o tom, alebo nebáť sa spustiť alebo bežať Kubernetes, respektíve kontajnersy nad vSphere-ou vo virtuálnom svete. To znamená, že ako bude to minimálne lepšie,
ako ten Vermetal. Existuje k tomu referencia, pokiaľ by niekto mal záujem, je dostupný blog, ktorý popisuje test, akým sa takéto veci robili a samozrejme áno, môže byť argumentácia, že Linux, keď si ho upravím a vytunujem nejakým custom spôsobom, môže fungovať optimálnejšie, áno, avšak teda tu hovoríme o veľkých škálach, to znamená rýchlom opakovaní, vytváraní kubernetesových klástrov on demand, kde my naozaj potrebujeme predikovateľné výkony, ktoré sú škálované. Ja ho skúsim nájsť a dám ho do, question answers, idem to pokladať. Tak, v pravom hornom rohu je VMware Tanzu. Tanzu je v podstate celkové pokrytie umbrella pre iniciatívy, ktoré rieši VMware pre vývoj alebo rýchle nasadzovanie a vyvíjanie aplikácií, kde jedna súčasť je runtime, ktorý je Project Pacific. Ďalšie časti potom budeme o nich hovoriť. Takže preto Tanzu, pretože Tanzu v sebe pokrýva okrem iných vecí aj Pacific. Čiže runtime kontejnerov, podov a Kubernetesu teda v našom prípade. Čiže vlastne toto je ako keby ten, práve ten, tá umbrella, ktorá v sebe pokrýva runtime, ktorý teda celkovo ten názov tohto frameworku je v prípade teda VMware braný ako Tanzu. Budeme sa potom baviť ešte o Tanzu konkrétnom produkte, alebo teda riešení, Tanzu Mission Control, ktorý potom presne pomenujeme, čo pokrýva. Čiže keď ukážem vlastne v rámci toho runtimeu, tak vlastne bežíme s Project Pacificom typicky teda na úrovni on-premisu. Je to teda záležitosť, ktorá sa dotýka priamo vSphere. Myslím si, že tieto ostatné opčny nie sú dneska nejak predmetom tohto webináru, ale samozrejme, že okrem Project Pacificu bežia ďalej paralelne plný vývoj PKS, o ktorom teda určite viete už nejaké informácie, boli na to aj dokonca eventy, rôzne akcie, rôzne webináre už aj a tak ďalej. Takže poprípade, keď je samozrejme záujem, môžeme aj o tom, ale teda nie je to primárne dneska. Môžem to pár vetami zhrnúť pre tých vlastne, ktorí nevedel, aby ste si robili lepší obraz. Samozrejme, v dnešnej dobe VMware vie poskytnúť, by som povedal, enterprise level Kubernetes s rôznymi formami. To, čo povedal vlastne kolega Ferro, to PKS je vlastne Pivotal Container Services, čo v podstate je to, keby by som povedal, veľmi pripravené a veľmi odladené, by som povedal, end-to-end riešenie pre vlastne nasadenie alebo enterprise level nasadenie Kubernetesu alebo Kubernetes platformy. PKS vlastne obsahuje ako keby jak vlastne základný ten engine, tak samozrejme obsahuje aj software defined network NSX. To znamená, že je to taký balíček služieb a riešení ako keby zabandlovaný do jedného riešenia. Čiže to je to PKS Enterprise, potom ešte existuje PKS Essentials, čože by som povedal, jak to veľmi rýchlo ukázať bez slajdu. Je to taká veľmi, by som povedal, modulárna alebo veľmi taký variabilný balíček jednotlivých častí toho riešenia, kde samozrejme je jak Kubernetes v nejakom upstreamovom prevedení, tak je tam, potom sú tam vlastne ale opčny na Software Defined Network, opčny trebárs na Harbor a podobne. Zálohovanie. Čiže sú to dve také platformy, PKS Enterprise, PKS Essential, ktoré by som povedal, že to Essential je pre niekoho, kto si to chce postaviť vlastne viac menej svojou vlastnou cestou, ale dostane k dispozícii nástroje, ktoré sú odladené a ktoré sú hlavne supportované. A PKS Enterprise je vlastne balíček, riešenie, ktoré je síce z určitej miery modulárne, ale vo výsledku by som povedal, je to end-to-end set riešenie, ktoré spolu fungujú a ktoré sú vlastne vzájomne supportované
od verzie vlastne vSphere až po, ja neviem, NSX alebo, ja neviem, Bosch a podobne. Mm-hmm. Hej. Čiže aj v tejto chvíli existujú riešenia, kedy viete nasadiť Kubernetes spolu s VMware-om. Ja nezabudnem pripomenúť, že na Slovensku vlastne máme krásnu funkčnú, už by som povedal rok a pol funkčnú referenciu na PKS Enterprise. Mm-hmm. Čiže ak by vás to zaujímalo, vieme vám to poskytnúť samozrejme detailné informácie. Čo sa týka toho prístupu, áno, čo sa týka toho prístupu, vlastne spomínal som, že existuje hlavná tá cesta alebo umbrella, ktorá je Tanzu. Budeme sa baviť o Tanzu Mission Control, ktorý potom vie pokrývať okrem Project Pacific, okrem PKS-ka, Kubernetesových klástrov nad týmito dvoma riešeniami, tak samozrejme vie pokrývať aj bare metalové Kubernetesové klástre a teda prípadne klástre, ktoré sú natívne na Amazone, EKS, AKS na Azure, GCP, alebo teda Googlovské prevedenia, buď ako cez instances, alebo cez natívne integrovanie, ktoré je out of the box ako Kubernetes cluster, ako služba. Tieto všetky sa dajú pokrývať potom cez jednotný nástroj managementu, a to je Tanzu Mission Control. Takže to je nástroj, ktorý je pod tým manažovacou časťou. No a čo sa týka prostredí z pohľadu buildovania aplikácií, tak samozrejme môžeme mať rôzne prevedenia. Buď sú to teda klasické virtuálky, sú to functions, funkcie, buď sú to kontejnery, respektíve teda môže to byť potom aj katalógy, celé katalógové prevedenia buildov alebo teda softwaru, ktorý sa poskytuje na buildovanie aplikácií. Čo je jedna z posledných akvizícií VMware-u vlastne Bitnami, ktorá zapadá do toho konceptu build a čiastočne aj Pivotal so Spring frameworkom a teda PaaS, respektíve ex-Cloud Foundry, ktorý sa premenoval na PaaS, Platform Application Services. Takže tieto všetky veci zapadajú. A teda dôležité je povedať, že sa paralelne pracuje na týchto veciach, to znamená, že pracujeme na Project Pacificu, teda VMware Engineering už pomerne dlhú dobu pracuje na Pacificu, kde na druhej strane samozrejme beží už nejakú dobu PKS-kové prevedenie, každý z týchto má svoj use case, má svoje uplatnenie. Čiže toto je presne to, čo boli tie jednotlivé časti, kde máme Project Pacific PKS-ko, respektíve Essentials, PKS Essentials, respektíve premenovali už medzi časom na... Áno, poradiť vlastne Kubernetes Grid, čiže vlastne PKS Essentials, to, čo som spomínal, PKS Enterprise, PKS Essentials, tak v súčasnosti na PKS Essentials premenoval na Kubernetes Grid, mm-hmm. čiže ten zelený mm-hmm. dole. Tak, čiže, jak som hovoril hore, máme Pivotal Bitnami. Bitnami, by the way, je jeden z hlavných hráčov, ak nie najväčší globálny hráč, ktorý poskytuje binárky na deploymenty pre obrovských cloud hráčov na buildovanie aplikácií, ktoré potom používajú cloud providery, poskytujú svojim zákazníkom na rýchle buildovanie aplikácií. Čiže sú to potom javovské, Python, neviem, frameworky skrátka, ktoré viete použiť na vybuildovanie kontejnerov alebo podov, alebo teda už v akomkoľvek prevedení. Čiže to je vlastne ten application marketplace Bitnami, ktorý je integrovaný. Wavefront, CloudHealth, neviem, či chceš k tomu slovičkom povedať? OK, vlastne Wavefront, CloudHealth je vlastne skupina produktov alebo riešení, alebo jednotlivé riešenia, ktoré slúžia na monitorovanie, prevádzky a využívania resursov, alebo teda nechcem povedať, že len resursov, vlastne využívania ako keby resource managementu pre vlastne prevádzku Kubernetes sveta, alebo vlastne kontajnersov. Myslím, že to v ďalšej časti potom môžeme mm-hmm. detaľnejšie popísať pri Tanzu. Mm-hmm. OK. Dobre. Ešte si chcel? OK. Dobre, čiže čo sa týka aplikácií, prevedenia, ako sú nasadzované a budú nasadzované, poznáme klasiku, čiže nejaké middlewary, backend, frontend, kde máme typicky takzvané monolitné prevedenie, kde ten systém skrátka funguje tak, že
veľký počet služieb je vstavaných do jedného softverového bloku v rámci jednej inštancie, typicky jednej virtuálky. Čiže toto je niečo, na čo sme zvyknutí dlhodobo, kde vlastne ten životný cyklus toho nasadzovania je ako keby postupný step by step, kde typicky používame nejaký image, z ktorého nasadzujeme, konfigurujeme a teda robíme krok za krokom konfiguráciu celého systému. To, čo je výzva, je ako keby škálovateľnosť systémov, ako jeden z hlavných a podstatných možno motivátorov, kde potrebujeme dnes už veľmi dynamicky škálovať. Jednak z pohľadu teda výkonu, aj z pohľadu dostupnosti je potrebné vývoja vlastne softveru je výhodnejšie robiť softverové aplikácie na základe komponentov. To znamená rozdeľovanie vlastne ako keby monolitných prevedení na menšie časti, takzvané microservices, mikroslúžby. To znamená, že pokiaľ je aplikácia typicky na virtuálke napísaná tak, že máme, ja neviem, v nejakom middleveri rôzne časti aplikácie, ako je databáza užívateľov, ako je nejaká business logika, databáza užívateľov nejaké firmy, ďalšia logika, ktorá sa stará o nejaký accounting, ďalšia aplikačná časť, ktorá sa týka napríklad nejakého proste auditingu a podobne, tak typicky vo virtuálnom svete klasických aplikácií je to všetko v jednej logike, v jednej aplikácii. Tým, že chceme inovovať, robiť rýchlejšie aplikácie, robiť change management rádovo rýchlejšie, z pohľadu dizajnu je výhodnejšie takéto veci robiť na menších častiach. To znamená, ako keby refaktorovať, zmeniť tu ten factoring alebo to prevedenie aplikácie tak, aby sme ho rozobrali na menšie časti. Ideálne v nových systémoch, ktoré sa nasadzujú, ktoré sú, ja neviem, na mobilné aplikácie, reportingy pre veľké počty užívateľov a podobne, prípadne web content, ktorý sa poskytuje užívateľom, tak všetky tieto veci sa primárne dnes už píšu na úrovni microservisov, kde my práve potom vidíme úplne ideálne, alebo teda nie len my, ale celý trh vidí ideálne miesto na umiestňovanie takýchto mikroslúžieb pre Kubernetes prostredia, ktoré sú určené práve na beh microservices. Čiže to, čo my môžeme v realite potom mať a čo aj budeme mať, bude nie že len výber jedného alebo druhého sveta, budeme mať kombináciu. Čiže tie ako keby hlasy o tom, že sa zmení celá architektúra a s prechodom nejakých verzií nie sú celkom pravdivé. Samozrejme, že pri niektorých existujúcich hlavne aplikáciách nebudeme refaktorovať ja neviem, nejaký robustný Oracle, napríklad databázový systém alebo nejaký Microsoft SQL na nejaké mikroslúžby. Treba robiť tieto veci tam, kde to má zmysel. Práve takéto možno veľké existujúce supportované systémy môžu ostať a možno aj budú práve ostávať ako virtuálky, kde popri nich budeme riešiť nasadzovanie mikroslúžieb alebo teda nejakých menších kontejnerizovaných aplikácií na Kubernetese. Popri tom máme teda novú generáciu nasadení, ktoré fungujú ako funkcie, kde používame kontejnerizáciu na niekedy zlomky sekúnd. To znamená, nenaštartujeme kontejner teda na nejaký trvalý beh, ale naštartujeme ten kontejner alebo pod v prípade Kubernetesu na čisto prepočítanie alebo spracovanie funkcie, kde po spracovaní funkcie vypíname a zabíjame kontejner. Čiže tiež veľmi populárny smer, ktorý dneska tlačia aj cloudoví providery. Čiže je to kombinácia. Máme tam aj teda použitie vGPU, tam je zase tlak na veľký výkon, v prípade, že je tlak na vysoké výkony, prepočty, Hadoop systémy a podobne, Cassandra,
tak vieme dneska využívať veľmi efektívne aj grafické akcelerátory, CPUčka, teda GPUčka na grafických kartách. Čiže tam bola tiež akvizícia, vlastne, ktorá sa robila VMware-om. A teda je to, myslím, že firma Bitfusion, ktorá vlastne vie robiť potom inteligentné redirektovanie, spracovávanie a dokonca cez sieť na computing nódy, ktoré majú GPUčka osadené pre spracovávanie Cassandra, Hadoop a podobných big data, analytiky, artificial intelligence prípadne a podobne. Takže je to mix vecí. No a to, čo vlastne tu máme potom v realite, sú dva svety. Ideálne v spojenom svete DevOpsu, ale stále hovoríme o nejakých častiach, ktoré sú primárne zamerané na operations, čož v našom prípade bude operátor, ktorý bude vidieť na vSphere. Čiže ten z nášho pohľadu klasický VI admin. Na druhej strane developer, ktorý chce vidieť Kubernetes. A v podstate pre každého je ten druhý svet blackboxom. To znamená, že vSphere, alebo teda VI admin, alebo vSphere človek, najúplne potrebuje vidieť do vnútra kontajnersov alebo používať nejaké apiny, tomu sa dostaneme. Developer alebo DevOps človek, alebo DevOps team, je mu v podstate jedno, akým spôsobom má urobený provisioning storage, akým spôsobom má urobený alebo nastavenú RAM alebo VRAM. Aj pre ňo sú to veci, ktoré on očakáva, že sú. A vlastne čaká to od toho vSphere týmu a toto vlastne začína byť čaro Pacifiku, akým spôsobom vlastne dokáže využiť to, že vSphere je dobrá, je odladená x rokmi, nechcem povedať presne koľkatím, lebo neviem, ale je to veľmi veľa rokov a v podstate teraz došlo len k spojeniu alebo dojde k spojeniu toho, ako vSphere vlastne bude handlovať Kubernetes a všetky tie veci, ktoré potom poznáme, tak ako ja neviem, pridelujeme rámko, pridelujeme zdroje, nejakým spôsobom robíme politiky na storage, alebo politiky správania sa stroja, robíme hatch, robíme vMotion, neviem, čo som ešte zabudol, Fero. Tak toto všetko vlastne bude možné pre toho VI alebo vSphere človeka aj v tomto spojenom svete a developer vlastne bude používať, môže zbudne používať Kubernetes tak, jak doteraz, že bude používať a vidieť jeho API. Mm-hmm. Presne tak. Presne tak. Čiže skrátka, tá rola administrátora vSphere ostáva s tým, že ju rozširujeme. To znamená, že naozaj vSphere-ový admin pravdepodobne príchodom nejakej ďalšej verzie vSphere, ktorá príde, kde negarantujeme teda samozrejme momentálne v tento deň nič, ale je to je istá nejaká šanca, že v najbližších releaseoch alebo releaseoch, v konkrétnom release, skrátka ten administrátor vSphere bude mať možnosť ako keby kreovať, pripravovať infraštruktúru pre nasadzovanie Kubernetesových klástrov, ktoré následne konzumujú developery, alebo teda už nejaký DevOpsový dedikovaní ľudia, ktorí sú v rámci developerského týmu. Čiže z pohľadu toho developera je to samozrejme o prístupe na API Kubernetesu, čiže masternódy, kde API gateway pre prístup a použitie command line klasickej Kubernetesovej kubectl. Čiže klasika, budeme používať ASXi, z pohľadu teda IT operátora, toho VI admina, hovoríme o klasickom VM kerneli, normálnom ASXi, so sieťovaním, so storageom, to znamená, budeme hovoriť o tom, aké sieťovanie budeme používať. No a samozrejme z pohľadu storageu, data story, v zásade akékoľvek, vrátane VSANu, ktorý v podstate už dnes, už vo verzii 6.7 update 3, má isté veci, ktoré sa aplikujú aj v Pacifiku, to znamená rozpoznávanie objektov kubernetesových labelov a namespaces v rámci objektov, ktoré sú umiestnené na výsane. Čiže toto už existuje dnes v 6.7,
a dá sa s tým pracovať. Prezentovali sme to aj na poslednej vlastne tej akcii, kde sme ukazovali práve tieto objekty, ktoré už dnes je vidieť vo Vysane, ako kvázi first class citizen Kubernetes volumes, ktoré sú detekované a identifikovateľné cez klasickú vSphere vSAN. Čiže čiastočne už ten prechod vlastne vidíme dnes v Amazonej trojke. Tá spodná časť vSphere, čiže ASX Networking Storage, VMware to vlastne celé smeruje k tomu, aby tá naša SDDC platforma, či už to proste poskladáme build-on-out, to znamená, zoberieme ASX, doplníme networking, použijeme nejaký storage, ak použijeme vSANu, tak ako hovoril Fero, plynú z toho určité benefity, hlavne z pohľadu možnosti automatizovania a prideľovania vlastne kapacity, alebo teda poskytovania tej kapacity smerom hore. A použite politík, samozrejme? Použite politík, áno. Čo samozrejme, ale ja to len doplním, neviem, či ho tam potom ďalej máme ešte rozpísané. V princípe nie je to len vSAN, môže to byť akýkoľvek storage, ale pokiaľ je to storage, ktorý podporuje konkrétnu API, tak čože myslím v tejto chvíli NetApp a... Myslím, že asi aj Jusičko niečo. NetApp, NetApp určite. Nechceme teraz, ako ne, že sme všetky vymenovali, tak v podstate viete aj tradičné storage dostať do takého automatizovaného módu z pohľadu vlastne provisioningu pre Kubernetes. Hej, čiže nie je to len vSANa, ale tým, že vSANa je vlastne integrovaná vo vSphere, tak vlastne odpadá ďalšia vec typu tvorby SAN a nejakej ako keby potreby integrácie tých storageov s vSphereou, lebo celé to vlastne o vSphere. vSphere je vlastne ten, jak by som to povedal, ten bod, ktorý vlastne poskytuje tie resursy Kubernetesu. To znamená vSphere, alebo teda ASX poskytuje RAM, poskytuje CPU, v podstate svojím spôsobom poskytuje network, aj keď prostredníctvom ďalšie komponenty, o ktoré sa budeme baviť NSX-ku, ale v podstate poskytuje storage. Čiže není to len vSAN, ale vSAN má určite benefity. Ešte doplním to, že vlastne samozrejme my vieme používať pre Kubernetes klástre vSphere, keďže existuje ako keby natívny plugin, alebo teda interface CSI, Storage Interface. Čiže ten dneska je preferovanou metodou ako storage vendory, alebo platforma, podkladová platforma, čo je aj teda hypervisor, ako poskytuje vlastne storage hore do Kubernetesu. Takže tento ako keby postup, alebo toto rozhodnutie padlo na úrovni Kubernetesu z hľadiska toho, že už sa nabaloval ten kód samotného Kubernetesu, tak sa oddelil storage stack a urobil sa cez CSI, storage ako keby interface, a tam samozrejme vSphere má svoju integráciu. Čiže takýmto spôsobom integruje ostatní presne potom vendory, či už sú to vendory priamo storageoví, prípadne cloudoví teda providery. Typicky každý z týchto poskytuje potom svoj plugin, alebo teda interface na storage. No, to, čo možno ešte sme nepovedali, je tu hore, je Kubernetes cluster, budeme hovoriť o virtuálnych mašinách a budeme hovoriť o nejakom zvláštnom objekte, ktorý sa volá, že native pod. To súvisí s základným kameňom Project Pacific, ktorý sa vytvára ako hladina na úrovni SXI, a to je tzv. Supervisor Kubernetes cluster. Takže to je niečo, čo je nové, a čo je vlastne ako keby framework, ktorý bude súčasťou infraštruktúry. Čiže Supervisor Kubernetes Cluster je infraštruktúrny kláster, Kubernetesový kláster, ktorý primárnym účelom je, aby bežal nad ním ďalšie už používateľské Kubernetesové klástre. To je primárny, nie jediný, ale primárny use case, alebo primárna rola. A Kubernetes Cluster, alebo teda Supervisor Kubernetes Cluster, tým, že je to special kind, ako má rôzne využitie, potom vám ich popíšeme, ale on primárne používa samotné ASX i nody ako worker. Budeme mať. Budeme mať, dobre, aby som vás začal.
Takže to, čo sa nám teda dostáva do vysfíry, aby sme to presne pomenovali, je ako keby nová časť, nové služby, nový framework, a to je Kubernetes, ktorý bude vlastne týmto priamo jednak na úrovni ESXi, ako povedal Marek, a takisto na úrovni vCentra. Čiže vCenter má služby, ktoré sú nové, unikátne, je ich vidieť v rámci aj teda výpisu služieb. A samozrejme teda hovoríme o runtime, čiže samozrejme sa to týka ESXi. To, čo je ďalšia vlastnosť, je, aby sme poskytli v zásade samoobslužný spôsob fungovania pre teda developerov alebo DevOps ľudí, čiže ako keby predpríprava tej architektúry vSphere-ovej pre beh Kubernetesu, kde následne teda developeri si vedia použiť, konzumovať danú časť kapacity pre svoje účely. To znamená, majú isté práva, ktoré potom v rámci Kubernetesových klástrov, ktoré bežia nad supervisor klástrom, aby vedeli v nich pracovať plnohodnotne, pridávať ďalších užívateľov, prípadne nastavovať si v rámci tej Kubernetesového klástra svoje namespacy, limity, kvóty a prípadne storageové klejmovanie volumov a podobne. Politiky a podobne. Tak. Nuž, a teda ďalšia vec, ktorá s tým súvisí, je, že nám vzniká nový objekt a nový runtime v rámci ESXu. Čiže vlastne natvrdo priamo v ESXe, okrem runtimeu virtuálky, ako poznáme klasickej, nám pribúda nový runtime, ktorý bude používaný pre tzv. Natívne teda pody toho supervisora Kubernetesového klástra. Tak. Čiže to, čo je základom, a spomínali sme to opäť aj na akcii, ktorú sme mali fyzicky teda na tých technologických raňajkách, preklopenie mentálne, ktoré tu riešime, je z toho step-by-step ticket-driven VM-based, ktorý poznáme, klasický spôsob, ktorý sa dá zrýchliť, zlepšiť možno nejakými templatemi, možno nejakým VRA systémom a podobne. Stále teda, ale hovoríme o klasickom nejakom nastavovaní krokov za sebou, kde nadefinujeme, ako majú veci byť spravené. Naozaj, že krok za krokom, v prípade Kubernetesu alebo vývoju microservices a kontejnerizácie, hovoríme o deklaratívnom spôsobe. To znamená, zadeklarujeme finálny stav, typicky teda to, čo je najzaujímavejšia aplikácia, ktorú chceme nasadiť na Kubernetes. To znamená, že keď sa tu pozrieme vlastne, tak vlastne to, čo je také ako keby najbližšie k klasickému Kubernetesu, je nastavenie toho, že OK, chcem aplikáciu a chcem, aby mala nejaký počet, napríklad počet kontejnerov alebo podov, kde nastavím počet, OK, chcem mať 5 inštancií alebo kontejnerov alebo teda podov pre chod daného frontendového riešenia Nginx napríklad alebo podobne. To, čo vlastne potom z tohto princípu teda vychádzame a to, čo vlastne aplikujeme v rámci Project Pacific, je, že presne takýto istý deklaratívny štýl ideme aplikovať aj na deployment, nasadzovanie Kubernetesových klástrov. To znamená, že tak podobne, ako deklarujeme v rámci Kubernetesu, jak som spomínal, počet nód Nginx nasadeného nad Kubernetesom, presne týmto spôsobom ideme v rámci tejto architektúry deklarovať, aký má byť ten nový vytvorený Kubernetesový klaster, koľko má mať workerov, koľko má mať masterov. Čiže to je vlastne framework, ktorý je založený na tzv. Frameworku, ktorý je otvorený a volá sa Cluster API. Je to niečo, kde VMware veľmi intenzívne pracuje už povedané 2-3 roky. Je to teda otvorené, komunitné, ale VMware je veľmi silne aktívny v tejto iniciatíve. A teda je to naozaj
plne využívané v Project Pacific na deployment Kubernetesových klástrov, ktorý sa potom deje samozrejme nejakým spôsobom aj automatizovanie na základe dopytu. To isté, ten istý ako keby prístup, potom vieme dokonca riešiť, a to je veľmi zaujímavá zmena, ktorá nastáva, že tento deklaratívny spôsob vieme nalapovať aj na virtuálky. To znamená, existuje framework, ktorý je podobný ako Cluster API na nasledzovanie teda tých Kubernetes klástrov. V prípade virtuáliek je to tzv. Operator. Operátor, ktorý je framework, ktorý vychádza z deklaratívneho štýlu Kubernetesu, kde je napísaný tak, aby sme vedeli predefinovať t-shirt sizes virtuálnych mašín s nejakými politikami, ktoré sú k tomu z hľadiska, neviem, CPUčka, memory a podobne, kde na základe takéto deklarácie nasadzuje po aplikácii YAML alebo deklarácie, nasadzuje systém dané aplikácie virtuálky popri Kubernetesových aplikáciách paralelne. Čiže toto je niečo, čo prichádza ako úplne nová metóda, ako nasadzovať či už virtuálky, teda, alebo pody Kubernetesové a aj celé Kubernetes cluster. Špecialitka je potom, a to nás čaká asi v nejakej najbližšej budúcnosti, budú preddefinované kompletné riešenia tretích strán, third parties. Hej, to znamená, že Microsoft, SAP HANA a podobne v spolupráci s VMware-om budú dávať, poskytovať pravdepodobne supportované takto deklaratívne nasaditeľné riešenia. To znamená, pozostávajúce z rôznych komponentov, ktoré budú virtuálky, pody, kombinácia, kde toto celé bude nasadené jedným deklaratívnym YAML, ktorý nasadí celú sadu vecí komponentov, ktoré budú čiastočne, plne v nejakej forme distribuované cez rôzne formáty virtuálek podov a nasadené nad Project Pacific. Čiže veľmi zaujímavé možnosti, ktoré takto vznikajú. Tak. OK. Čo sa týka tej architektúry samotnej, tak pracujeme s namespaces, nebudeme hovoriť o základoch Kubernetes. Kubernetes pracuje s namespaces ako základným tenantným rozdelením zdrojov aj privilégií. Čiže toto je niečo, čo my používame v rámci Project Pacific. Ako základný, povedzme, tenantný spôsob rozdelenia, kde takýmto spôsobom potom vieme prideliť namespace priestor z vSphere ako IT operátor pre developerov, ktorí nad takýmto priestorom potom začnú vytvárať svoje aplikácie, svoje pody, respektíve svoje Kubernetesové klástre a pracovať v rámci Kubernetesových klástrov, kde definujú potom svoje storage classes na Kubernetes, ktoré konzumujú spodok, to znamená vSAN alebo volume z vSphere. Samozrejme s tým, že tieto veci sú preddefinované IT operations tímom, to znamená VI adminom, ktorý tieto veci predpripravuje, čiže sú to vlastne oddelené svety z tohto pohľadu, kde naozaj je kontrola toho vSphere sveta nad tým, čo sa poskytne hore. Od toho momentu potom následne teda tí developeri sú naozaj self-service formáte. To znamená, konzumujú to, čo je poskytnuté IT tímom, IT vSphere-ovým tímom. Čiže rôzne typy veci, ako sú, koľko CPUček môžu skonzumovať developeri v takomto namespace, koľko pamäte a tak ďalej. Čiže môžu tam byť techniky pre security, pre backup, pre storage, prípadne nejaké sieťové bezpečnostné nastavenia. Čiže v princípe ten namespace slúži pre ten operations team alebo pre ten svet teda poskytovateľov, ako keby nejaký stavebný kameň alebo nejaké taký piesoček, kde vlastne nastavujú všetky resursy, či resource management, rámky, CPU, storage, nastavenia sieťovej bezpečnosti. Treba pre príklad, keď chcete urobiť enkrypciu, viete urobiť vlastne v
pre ten namespace a vlastne pre jak aplikácie, alebo tak pre VM, ako pre kontajnersy. Mm. Hej, čiže je to veľmi, by som povedal, zefektívnenie tej práce. Hej. Čiže nie je to potrebné robiť per partes, že musím ísť pre... Hej, predstavte si, že máte VM svet tradičný, ktorý proste používa časť kontajnersov alebo aplikácií, ktoré bežia v kontajnersi, viete to v rámci toho namespaceu uriadiť, alebo by som povedal, ako keby riadiť a manažovať ako jeden celok. Hej. Čiže ten namespace je taký, by som to nazval, taký objekt, nad ktorým budete robiť vlastne správu a management. Hej, budeme mať na to nejaké ukážky. OK. Takže čo sa týka toho prevedenia, neviem, či chceš to môžem povedať? V princípe, tak jak som vlastne začal, alebo tak, jak som vlastne predbehol trošku ferové slajdy, v tom samotnom, alebo takto, ten supervisor cluster ako taký, je naozaj, alebo by som povedal, nie je typickým Kubernetes klástrom z pohľadu používania, teraz nemyslím z pohľadu architektúry. On používa ESXi ako worker, čiže priamo bez akýkoľvek agentov, hej, čiže je tam trošičku posun, teraz neviem, čo to budeš mať ešte ďalej. Je tam trošku toto je len základný, klasický, to tak, poznáme. Hosty je, proces, tak, ktorý sa stará o zapínanie virtuálov, to poznáme. Je tam vlastne jedna zmena, kde tí vás, ktorí Kubernetes reálne používajú, tak by VMware trošku upravil a urobil vlastnú implementáciu. Ukážem ďalší slide, a potom sa vrátime. OK, dobre. Lebo aby sme... OK. Tak. Kubernetes versus Sile. Tak. Čiže vlastne VMware trošku upravil a urobil vlastnú implementáciu Kubeletu, čo by som nazval ako nejaký základný agent, ktorý beží a stráži v podstate ako keby funkčnosť alebo running toho daného, daného setu kontajnersov. Tak tu existuje Sphere-let, ktorý je ale priamo integrovaný v ESX-e. To znamená, že nejak sa nedoinštalováva, je to priamo natívnou súčasťou ESX-u, hej, ako takého. Mm-hmm. Je to tak? Čiže v podstate to, čo okrem... Trošku možno predbehol. Áno, je to v pohode, je to presne tak. To, čo sa okrem tejto veci, ja sa vrátim o tento slide, okay, je to, že vlastne pridáva sa na vSAN 3 nová časť, ktorá rieši teda samozrejme vytvorenie supervisor clustera, čiže ako keby nejaký image, ktorý sa potom deployne, nasadzuje na jednotlivé ESXy. Takže tu je dôležitý vCenter ako centrálny bod, kde ako náhle ideme vytvárať takýto framework, takýto supervisor cluster, ktorý je typicky pokrývajúci vSphere-ový cluster. Je to v zásade boundary, ide na cluster klasického DRS High Availability clustera, tak na toto slúži v rámci vCentra potom supervisor control keby služba, alebo teda časť, ktorá vlastne rieši nasadenie komponentov, ktoré sú potrebné pre rozbehanie tej danej služby cez všetky ESXy, s tým, že práve ten Sphere-let sa potom nasadzuje s funkční, a teda je to vec, ktorá je pripravená na vCentri ako Sphere-let bundle. To, čo je vidieť vo GUIčku, v tom samotnom systéme, klasickej HTML5-kovej kliente na vSphere, presne tak, vCenter, presne tak, tak je vidieť tzv. Workload Platform Service, cez ktorý potom ako keby konfigurujeme a vidíme napríklad namespaces a podobne. Čiže, čo je ešte dôležitá vec je ako keby samozrejme komunikácia vCentra cez APIny na namespaces, čiže namespaces REST API, ktoré je používané. Ešte dôležitá vec je automatizácia ako keby šifrovania teda tokenov. To je veľmi dôležité, keďže máme tú komunikáciu šifrovanú a vytvárame nové objekty, ktoré sú kubernetisové a tak ďalej, potrebujeme automatizovať teda nasadzovanie certifikátov, ktoré je práve Token Exchange Service, ktorý rieši
konverziu SAML na JVT, ktorý je JWT, ktorý je používaný v Kubernetesovom svete, takže je to vlastne služba na to určená. Tak, čiže presne ako Marek hovoril, že nám vzniká základná vec, a to je, že ESX sa stáva okrem jeho klasickej... Doplňa sa vlastne do procesu. Áno, áno, že vlastne okrem jeho základnej role pre ako platformy pre beh virtuálky. Čo je to hosty? S hosty a VMM, VMX ako runtimey. Nám ESX sa stáva Kubernetesovým workrom pre supervisor cluster. Zároveň. Čiže tak. To nie je potrebné mať dedikované nody pre takúto rolu. Je to zároveň s behom VM, tam vlastne, alebo s hosty procesom, ktorý umožňuje vlastne, pokeby to je ten úplný najzákladnejší, by som povedal, čo agent, pre beh, pre vlastne vytváranie virtuálov v rámci jednotlivých VSX serverov, tak vlastne Sphered robí toto isté pre Kubernetes, ale pre ten supervisor cluster. Tak. No, hovoríme preto o tom supervisor cluster, pretože rozdeľujeme supervisor clustering Kubernetes svet a tzv. Guest Kubernetes clustering. To sú dva levely, ktoré si za chvíľočku tiež povieme. Čiže to, čo je v rámci supervisor clustera, infraštruktúrneho clustera Kubernetesového, tak máme teda ESXy, ktoré sa stávajú workrami. A na druhej strane, keďže Kubernetes potrebuje mať mastre, nejaké reconciliation, API, gatewayu a kontroler, ktorý proste rieši pri výpadkoch znova naštartovanie podov a podobne, tak tieto veci samozrejme sú mastrovi, ktorý typicky není teda jeden, ale máme ich nejaký počet nepárny, čiže 3 alebo 5. V tomto obrázku teda máme jeden, ale teda v praxi by to malo byť tak, že sa rozdelí vlastne minimálne teda 3 počet tých masterov je 3 alebo 5 nepárny počet. Takže je to formou virtuálky, ktorá je vlastne sa stane, automaticky sa vypojí ako master, supervisor cluster. To, čo je v rámci mastera supervisora, je čiastočne Kubernetes, ktorý je natívne komponenty s tým, že sú modifikované pre VMware. Čiže je to čiastočne opinionated Kubernetes z toho pohľadu, že teda my potrebujeme a používame tento Kubernetes cluster ako infraštruktúrny. Čiže toto typicky není ten cieľový Kubernetesový svet, ktorý používa developer. Aj keď uvidíme v budúcnosti, hovorím tretej strany, možno, že bude zmena v týchto veciach a budú sa robiť nejaké deploymenty pre certifikované riešenia tretich strán, ale typicky momentálne je to postavené ako infraštruktúrny cluster Kubernetesový, kde máme spojenie teda štandardných komponentov kubescheduler, API server, ATCD ako databáza Kubernetesu, distribuovaná value-ky a teda custom veci. To znamená, to sú tieto potom veci, ktoré sú doplnené. To znamená napríklad scheduler extension, ktorý zohľadňuje DRS vlastne klástra Kubernetes, teda VMware-ového klasického klástra. Čiže pri preťažovaní a tak ďalej vie zohľadňovať utilizáciu a vidí na spodok na VMware architektúru. Ďalšími vecami sú napríklad teda ten storage, čiže Cloud Native Storage interface, ktorý je primárne dneska používaný na access do storageu. NSX container, to sme už naznačili. Neviem, čo si chceš komu povedať, že... Čiže v podstate len sa trošku dotkneme toho NSX-ka. NSX-ko je softwarovo definovaná sieťová platforma, to je po slovensky. De facto je to Software Defined Network v podaní VMware-u, teda tu sa bavíme o NSX-T, hej. Čiže je to sieťová platforma, ktorá, tak jak ju používame pre doteraz vlastne pre aj non-Kubernetes nasadenia, to znamená, vieme s ňou fungovať v tradičnej vSphere, vieme s ňou fungovať v bare metal prevedení aj v non-vSphere svete, tak tu vlastne je priamo integrovaná pre
keby Kubernetes v rámci toho projektu Pacific v podstate podobným spôsobom alebo na rovnakej, by som povedal, úrovni integrácie, čiže veľmi pokročilé úrovni, ako je to napríklad pre PKS-ko, PKS Enterprise, kde NSX-T-čko je veľmi významná, aby som to povedal, veľmi významný benefit pre vás, alebo teda pre zákazníkov, pretože viete s ním vlastne vyriešiť úplne najzákladnejšie sieťové veci, ale potom aj, ja neviem, load balancing a podobne, že celú vlastne security a load balancing samotných podov, respektíve kontajnersov. Čiže NSX to je tu samozrejme integrované, alebo teda NSX, ale myslíme tým NSX to. Tak, s tým, že v podstate pokiaľ potom pristupuje k Kubernetes API, externý developer, na úrovni teda supervisora, respektíve celkovo, keď pristupuje k danej architektúre Kubernetesovej, tak v pozadí sa vlastne používa Edge a load balancere, ktoré sú kreované automaticky NSX-om. Čiže vlastne tá práca alebo nastavovanie sieťovej komunikácie alebo zakazovanie sieťovej komunikácie, overlay, tak a vlastne load balancing je vykonávaný v pozadí samotným, pokeby samotným tým Kubernetes klástrom, alebo ani ne, že klástrom, ale tým prostredím, čiže nie je potrebné, aby to v nejakom, alebo inak, samozrejme, je to možné urobiť tak, že niekto to dokáže ovládať aj manuálne, ale nie je to v podstate v zásade pre bežnú prevádzku potrebné. Čiže naozaj ten vývojár sa môže sústrediť len na svoju apinku, čiže ja neviem, spustí kontajner, replacing kontajner a podobne, a samotný operations nemusí riešiť do detailu ako keby softwarovú konektivitu pre ako keby ten Kubernetes cluster v tom klástri. Je to proste v pozadí automatizované. Tak, čiže je tam riešený ingres, modifikácie potom ingresu a podobne. Dokonca sú tam nové veci, ktoré myslím si, že ešte budú možno aj na ďalšie sessiony, kde by sme sa možno, ak bude záujem, mohli zamerať na networking Pacifiku a podobne, kde napríklad sú nové komponenty, ako je distribuovaný load balancer a podobne, čo je zaujímavé. To doteraz mali v podstate len pre distribuovaný firewall, router a podobne. Je tam nová funkcionalita, takže ono súvisí to asi aj s novým buildom NSX-u, ktorý sa očakáva pri integrácii. Verziu 7, ináč, by the way, NSX, ako bude do detailu z pohľadu bezpečnosti, vlastne plánujeme urobiť na SecTech Security Day, teraz neviem presne dátum. Dátum máme, 18. Dátum pozrieme. Tam nám to príde. Tak. Tam to je do detailu prebrané vlastne, ak NSX-ko rieši sieťovú bezpečnosť. 2. apríla. 2. apríla. Tak. Tam by mal byť vlastne na toto workshop a tieto témy tam určite budú. OK. Dobre. Na druhej strane vidíme teda QCTL v nejakej zvláštnej forme vSphere. Je to, a ukážem na slajde, potom následne špecificky obohatené, teda klasický kubectl, ktorý je obohatený o autentifikáciu vSphere cez SSO, single sign-on. No, to, čo nám tu vzniká, teda v rámci supervisor klástra je takzvaný teda ako keby natívny pod supervisorovi, ktorý je realizovaný prostredníctvom takzvaného teda runtimeu, nového runtimeu, ktorý je nazvaný CRX. Tieto v podstate natívne pody potom ako keby obsluhujú rôzne služby, poskytujú teda možnosti bežať buď teda natívne VMware-ové služby, prípadne treťostranné služby. No a je teda to, čo sa týka toho, že z čoho pozostáva takýto runtime? Keď toto môžem len vstúpiť, tak len pre úplnú zaujímavosť je tak, ak má vlastne SX configuration maxima, tak v súčasnosti je 1000 VM per SX, tak je to aj 1000 native podov per ESX, čiže ten
ten limit pohľadu configuration maximum, teraz najmyslím, že to nejdu mať v produkcii, je vlastne rovnaký ako pre VM. Uh-huh. Lebo ten native pod v podstate je niečo ako VM. Presne, to je dôležité povedať, veľmi správne, že hovoríme o pode. Pod je najbližšia jednotka Kubernetesu, ktorý je teda jedným alebo viacerým kontejnermi, kde primárne je to proste proces, kde sa stará o beh nejakej služby. To znamená, jeden kontejner, prípadne, ak teda je potrebné k tomu dať nejaký súvisiací kontejner alebo službu, OK, môže to byť pod tým istým podom, ktorý zdieľa vlastne jeden IP, teda adresáciu, s tým, že môže to byť napríklad logovanie, monitoring, služba, ktorá sleduje tá primárnu službu. Je to znamená, ja neviem, Nginx, alebo čokoľvek, potrebujeme nejaký Redis, alebo nejakú inú aplikačnú logiku, middleware alebo podobne. Čiže to, áno, veľmi správne, tento packaging, napriek tomu, že hovoríme o pode, teda ako keby kontejnery, alebo viacerých kontejnerov, to, ako je reálne zrealizovaný na úrovni ESX-u, je ako keby vysoko optimalizovaná virtuálna inštancia, ako keby virtuál machine, ktorý je osekaný od všetkých nepotrebných hardverov a absolútne na minimum pre okamžitý beh na štartovanie vlastne v submilisekundách na okamžité spustenie tej danej aplikácie. Ten container engine vychádza vlastne z PhotonOS, kde vlastne toto je flavor, ktorý si robí VMware. Vychádza to teda samozrejme z Linux kernelu, ktorý je ako keby všeobecne uznaný za štandard v oblasti container runtimeov. To, čo vlastne máme vnútri, je teda kombinácia, keď vidíme vlastne, že je to teda virtual machine, pretože používame VM kernel, na ktorom idú služby VMX, VMM, a kde nad tým v zásade nám beží ako keby vnorenie, ESXi urobí injection a vlastne ako keby deployne okamžite v submilisekundách, neviem, v akých časových intervaloch, veľmi, veľmi malom časovom intervale, ako keby injektuje Linux kernel. To znamená, to je v podstate ten koncept toho PhotonOS, kde sa vlastne namontuje s tým, že má to svoj kontrolný mechanizmus, ktorý potom kontroluje ako keby dostupnosť, život toho celého kontejneru. Čiže to, čo samozrejme rieši aj Docker alebo iné runtime-ové prevedenia, kde sa kontroluje dostupnosť. V našom prípade na ESX-e je to vec, ktorá je dôležitá pre súhru ako keby s ESX-i. Keďže tento konštrukt je konštruktom ESX-i, chceme mať kontrolu nad spúšťaním, kontrolovaním alebo vypnutím a teda kontrolovaním reálneho fungovania takéhoto konštruktu. Takže je tam v podstate v rámci toho na to príslušná binárka alebo služba. Čiže to je ten CRX init, no a v podstate ten VM kernel, Linuxový kernel bude buildovaný automaticky v každom ESX-e, out of the box. Čiže každá jedna inštancia, ktorá bude buildovaná, bude okamžite injektovaná Linux kernelom, tak, aby to bol plnohodnotný Linux kernel. Zatiaľ teda nepracujeme s nejakým Ubuntu, Red Hatom a podobne. Toto bolo dožadované užívateľmi, keď sa používal vlastne BIC, Integrated Container, boli dopity zákazníkov, že chceme mať nie PhotonOS, ale chceme mať Red Hat, pretože máme Red Hatový kontrakt a chceme mať supportovaný systém. Tam, pokiaľ sa nemením, tak VIC toto už v nejakom release budúcom alebo súčasnom bude podporovať, alebo už neviem, či už teraz, ale bude podporovať. Čiže zatiaľ ešte v neexistujúcom Project Pacific hovoríme o Linux kerneli od VMware, PhotonOS, v budúcnosti nobody knows, ako pôjdeme k takou cestou, či bude nejaká modularita zatiaľ teda v tejto builde by to nemalo. Ja to trošku možno odbočím teraz, čo tu Fero hovorí, k
tomu, že neexistujúci. To, že, jak sme tu povedali, že my nevieme úplne vám deklaratívne povedať, že to treba rozbude 2. dubna, to je apríla, alebo 28. marca, ako nevieme to úplne garantovať. Každopádne, tí z vás, ktorí sú súčasťou sveta, alebo teda komunity beta testerov VMware-u, tak vlastne dnes je k dispozícii nastiahnuté sedmička vSphere 7 v tom release, ktorá vlastne obsahuje že Pacific, vrátane VCSA, teda vCenter Appliance, čiže vlastne viete sa k inštaláčkám dostať a testnúť ju. Myslím, že Fero ju plánuje inštalovať. Ja len bohužiaľ som nejak náhle ochorel, tak som sa tomu nedostal. Tiež si ju plánujem nainštalovať a otestovať. Je to k dispozícii, myslím, asi týždeň, alebo necelý týždeň. Hey, ako mám to zinštalované do nejakej fázy, ktorú by sme radi dokončili, hlavne čo sa týka NSX-u. Áno, je to plne zinštalovateľné. Verzia je nejakým spôsobom dostupná, neviem, či cez nejaký kanál VMware-u, alebo teda to už po dohode asi vieme poskytnúť. Nejakú otázku budem pozrať. OK. Ináč, čo sa týka nejakého launchovania noviniek, akcií, tak 10. marca je globálny launch event, kde bude Joe Beda a Pat Gelsinger a teda Ray O'Farrell. Tu mám už nejakú otázočku, zverujúcu na launch 20. To je ono. To je 10. To je presne ono. No, to je presne o tom hovorím. To je presne ono, čiže to je presne vec, kde by s vysokou pravdepodobnosťou, ja si osobne teda myslím, malo byť launchovanie veci. Typujeme a môžeme typovať, ale... Píšem pravdepodobne, hej. Neviem. Kolegovi naozaj tak píšem pravdepodobne. Nemôžeme nič garantovať, takže... Ako my si myslíme, že áno, len takto, aby ten Pacific nevyzeral ako niečo, čo neexistuje. On existuje, sú vonku vlastne release candidate 3, čo spravidla býva tá predposledná, alebo by som povedal posledná verzia pred ostrovou. Takže ten ako keby produkt a celý ten ekosystém existuje. Ale každopádne okolo toho launchu samotný vlastne vnútri týmy nás upozornili, aby sme boli skôr toho boli v rovine pravdepodobnosti toho uvoľnenia, aby potom nedošlo k nejakému sklamaniu. Ale myslíme si, že to bude ten dátum. Mm-hmm. Podľa všetkého. Minimálne, čo je môj predpoklad, tak je to Tanzu Mission Control, myslím si. A či to bude aj Project Pacific, to sú všetko len dohady. Takže... Každopádne Project Pacific je v release candidate 3 poslednom, ktorý sa tam, len oni sa tam ako dosť menia, ale v tom, ktorý vlastne kolegovia ma na to upozornili, že ja som mal nejakej soboty verziu, kde ešte Pacific nebol a v nedelnom nejakom ďalšom proste release o pár dní už Pacific bol prítomný, to znamená, že ten Pacific je vlastne k dispozícii na vyskúšanie alebo nejaké otestovanie. Mm-hmm. OK. Hej. Dobre, hovoríme aj o čase, čiže mali by sme to mať, teda, neviem, či to bolo aj pozvánky do 11. No, dúfajme. Že nás to odpoví. OK. Dobre, čiže tu je použitie v podstate ako keby tej interakcie, čiže tie vlastne natívne pody a ako keby máme tam tú komunikáciu s ASX-om cez Sphere-let, čo je agent Supervisor Clustera a vlastne vieme, teda používa sa potom napríklad takýto natívny pod pre kontroly heartbeaty klastrov, ktoré sú vlastne potom buildované. Čiže sledovanie dostupnosti, sledovanie konfigurácií, storageových vecí, sieti a podobne. To použitie potom týchto natívnych podov môže byť okrem natívnych VMware-ových služieb a proste kontrol, dostupnosti a podobne riešených, ale môže byť využívané potom aj pre potenciálne tretie strany. Hej? To znamená, hovorím, že potenciálne, pretože není primárne use case
nasadzovať svoju aplikáciu práve v tomto prostredí. Je to do istej miery možné, ale v zásade ten statement je momentálne ako keby nie, nenasadzovať primárne sem, ale naozaj primárne miesto, kde nasadzujeme aplikácie, je do guest clusterov. Čiže bude sa to vyvíjať, určite bude veľké počet, ja si myslím, že bude narastať počet aplikácií, ktoré budú certifikované aj obidvoma stranami, VMware-om aj treťou stranou pre beh natívne. Ale tam, vzhľadom na to, že je to opinionated, aj to, není to čistý flavor, je to modifikovaná verzia, napriek tomu, že je tam veľa podobných vecí, není to to isté, tak je ten, aspoň v prvej fáze VMware odporúča guestových. Jedna dôležitá vec možno je charakteristika vlastne toho Kubernetesového supervisor klastra v tom, že ako keby nepracujeme s klasickým podkladovým Linuxom. My dole pod tým nemáme Linux ako host container. Host, ako v Dockeri poznáme container host, alebo v Kubernetese proste je to nóda na Ubuntu. V našom prípade je to VM kernel, kde bežíme vlastne virtuálny, kde podkladáme, injektujeme Linux. Čiže už z tohto vyplýva jednoznačne, že nemôžeme hovoriť o čistom vanila, panenskom Kubernetese. Ono nie je to zakázané, ani to nie je nemožné, ani to nie je bloknuté, nasadiť to priamo na úroveň supervisor klástra. Každopádne je už teraz existuje nejaký set dokumentácia o tom, ako je ten best practice nasadzovania apiek, alebo teda kontajnersov vnútri Pacifiku. Tak, jak povedal Fero, best practice je na to používať guest clustre. Tam obrovský benefit, ten veľký rozdiel vlastne guest clustra je, že to je upstreamový Kubernetes. Hej? To nie je supervisor cluster. Hej? Napríklad jedna z veľmi dôležitých vecí je, že neviem namapovať tým pádom podkladové nejaké, ja neviem, veci, ktoré by som v Linuxe mohol spraviť teoreticky, čo už môže byť teoreticky zase ale aj benefit. Čiže je na to veľa pohľadov. V každom prípade privilegovaný mód napríklad nefunguje. To znamená, supervisor cluster. Supervisor cluster, neurobím privilegovaný mód, neviem pristupovať na rootovské Linuxové podkladové binárky alebo volume mounty, pretože mám podklade VM kernel, ktorý je posledný uzavretý, proste Unix type a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto znamená tak, že pre general workload, general purposes používame guest cluster, ktorý je fully upstreamový Kubernetes, máte garantovanú vlastne funkčnosť všetkých vašich aplikácií a používa normálny open sourceový cluster API na vlastne management Kubernetes clusterov, ten guest cluster v tej vSphere. Čiže by som povedal, že prečo to nepoužiť. Tuto v podstate je komunikácia VPXDčka na hosty. Keď máme vytvorený Kubernetes supervisor, tak máme Kubernetes API mastera klasického, ktorý potom komunikuje na vSphere-lety, teda sphere-lety a samozrejme synchronizuje sa s VPXDčkom. Na sieťarinu máme NCP plugin, ktorý funguje aj keď máte integráciu v PKS-ku, tak takisto vlastne používaný tento network plugin pre automatické vytváranie routerov, tak tej jednotkových routerov pre každú jednu namespaceu. Čiže toto je potom samozrejme integrované. Používa sa teda network overlay, respektíve teda vlastne L2 segmentácia pod sieti, ingress, load balancer, čiže všetky tieto služby. Storage pre ephemeral, čiže lokálne ukladanie imidžov na nódach, potom permanentné, persistentné ukladanie, čiže tieto všetky veci sú integrované. Dobre, takýmto spôsobom vlastne máme taký základný pohľad. Je to teda vSphere client, čiže to, čo potom vidíme, je cluster. Budeme to mať trošičku viacej toho, ale v zásade sú to kvóty politiky, ktoré máme v rámci teda klasického klienta. vSphere-ového vCenter. No a vlastne tam vidíte tie základné veci, ako sú Kubernetes clustre, ktoré sú v rámci jedného namespace. Čiže budeme mať novú záložku namespaces.
A čo je dôležité, stále fičíme, alebo stále sme neopustili svet Vicentra. Presne tak. Alebo to výsvírové Vicentra. Je to ten istý Vicenter, teda alebo verzii 7 a vyššie. Tak. Ako ho poznáme. Takže toto preskočíme. Control Scale Improve Economics, Velocity. Aj to, toto je dôležité z pohľadu toho, že teda naozaj obrovská škála nasadenia, nová verzia a všetci v podstate môžu začať pracovať v zásade s Project Pacificom. To je asi tak všetko ohľadne tohto. No a... Neviem, možno sme tam ešte nepovedali, že súčasťou vlastne Pacificu je aj Registry Harbor, neviem, či ho tam budeme mať, asi nebudeme už. Ale v podstate vlastne v rámci toho riešenia je z Vicentra enablovateľný, enablovateľ je vlastne registry, ale v takomto vylepšenej verzii, VMware-om vylepšeným, to, čo je vlastne účasťou aj PKS-ka, volá sa Harbor, takže pre ukladanie imidžov je vlastne, je to pripravené. Je to pripravené dokonca, je to pripravené dokonca tak, že keď sa vytvorí namespace, tak to automaticky vybuilduje projekt v rámci toho Harboru. Registry, presne tak. Registry, nemusíme vytvárať projekt, bolo by tomu credentiale, teda token. A užívateľ, ten namespace DevOpsák, developer môže okamžite uploadovať už donútra. Tak, ale ten workflow je vlastne automatizovaný, netreba, aby nejaký vysír admin vytváral space v rámci registry pre konkrétny namespace. Je to vlastne vytvárané automaticky. Dá sa urobiť treťostranný, ale toto je out of the box, pripravené s TLS, teda certifikátmi a funguje celý. A zapína to z Vicentra. Mm-hmm. Čiže toto je workload platform, nová sekcia vo Vicentri, kde ako keby na základe toho, keď už mám nakonfigurované NSXO, mám teda mám danú verziu, čiže 7. Nejakú verziu 7 alebo niečo podobné, tak ako náhle to mám splnené a nakonfigurované z NSX-om, v zásade mal by som byť schopný už pracovať v tejto novej časti workflow platform, kde viem začať vytvárať namespaces s tým, že tie namespaces potom začnem asignovať cez single sign-on na tačovanú, teda nakonfigurovanú doménu Active Directory, kde užívateľskú skupinu napojím nakonfigurujem vlastne na takýto tenant, čiže namespace. Čiže permissiony, kto môže pristupovať, kde môžem ja ako VI admin nakonfigurovať, kto môže a od toho momentu potom vlastne vedia pracovať deobsáci. Toto sú nastavenia, teda limitovanie aj pre storage, som nechcel. Sekundu, preskočíme, šups. Storage predefinované. Čiže ako náhle môže pristupovať aj consumer na základe teda toho, že keď je predefinované, alebo ja ako konfigurátor konfigurujem, ktoré môžu byť použité vSAN, nejaké fibrové alebo nejaké volumy, ktoré sú na a podklade. No a toto je vlastne konzumácia už pre DevOpsáka, developera, ktorému buď tie binárky sa poskytnú, si ich stiahne cez VGET, alebo teda má ich cez túto stránku, ktorý je na vCenter, kde vlastne už vie pracovať so svojím credentials, ktorý je automaticky pre neho udelený na základe toho, že dá autentifikáciu, má udelený namespace, v rámci ktorého si už vytvára svoj cluster. Ešte raz opakujem, vytvára si svoj cluster. Čiže tu je definícia, ktorá na prvý pohľad vyzerá ako kubectl klasický v rámci kubernetesového klástra, a tu hovoríme o vytvorení kubernetesového klástra cez cluster API framework, cez YAML definíciu deklaratívne. Čiže vytvorí si Kubernetes cluster a následne v rámci toho klástra bude vedieť pracovať, vytvárať si svoje aplikačky a namespace si vnútri v Kubernetesovom klástri. Čiže následne potom krásne vidieť Kubernetesové nódy v rámci klasického interfejsu, ako ho poznáme, vSphere-ovi. Samozrejme s špecifickými niektorými vecami, ktoré sa týkajú teda toho Kubernetesového sveta.
Dobre, toto v podstate je podobné, nebudeme asi riešiť, neviem, či to je teraz to isté. Môžem tam mať všetko po storičku lisi. Tu je len ďalší pohľad vlastne na viaceré Kubernetesové cluster v rámci jedného namespaceu, ktorý je pridelený DevOpsákovi, a kde jednak teda permissiony, čiže chcem pridať nejakého užívateľa ako VI admin, tak nasadím normálne cez klasický vSphere administration do danej skupiny užívateľa. Čiže collaboration team, pridať membra cez single sign-on vSphere. A daný užívateľ môže pristúpiť a pracovať v rámci namespaceu. Ok, tu sú nejaké základné veci ohľadne virtuál, teda vlastne áno, toho klástra, z čoho pozostávajú jednotlivé objekty. A tu je nejaký worker, čiže trojnodový klaster, ktorý má control plane a dva workere. Čiže vidieť, že takýmto spôsobom viem škálovať, začať poskytovať tým jednotlivým tímom, napríklad internal tools, namespace team, ktorý si môže začať takýmto spôsobom kreovať svoje Kubernetes klástre v rámci limitu. Základná vec, toto je kritérium resource poolmi. Čiže viem nastaviť, tie limity znamenajú v praxi resource pool. To je veľmi dôležité. No a tu vidíme Kubernetes a vCenterové logy v jednom. To znamená, prepnem si na Kubernetes, tak vidím Kubernetesové, čo je Kubernetesové logy. OK. Dobre, takže myslím si, že tu sú, neviem, či ty si chcel k storage ešte? No, to by to asi popísal, že čo mal by to. Asi by sme mali, jo. Lebo tam máme tak povodný. Hej. Dobre. Toto bolo v podstate vo videu všetko. Tieto obrázky. Tú prezentáciu predpokladám, že asi môžeme potom... Môžeme asi nejak vzdielať. Čiže asi na cestu tu, ale máme asi, tuto vidíme, kto je prihlásený, tak vám niekde vyzdielame cez nejaký vám drive alebo... Tu sú potom storage policies, hej, čiže môžeme nadeklarovať storage policy, ktoré sú pre daný namespace, čož nadefinuje admin a sú tam k tomu potom jamo, ako aplikovať pre developerov, prípadne vlastne ten storage policy cez kubectl. A sú tam teda persistent volume claimy, ktoré sú použité a viditeľné následne samozrejme aj na úrovni storage. OK. Dobre, existuje teda lab, čiže HOL-ko Hands-on Labs, ktorý je pre Project Pacific, ten je, ale toto je, myslím, že vlastne pasívne. Je to, áno, ako nie je to real implementácia, je to keby, je to určite nested, ale môže povedať. Každopádne stojí za vyskúšanie, dá sa s tým za pár minút preleteť a prejsť nejakú predstavu, to vlastne uvidíte lepšie. Pokiaľ mi niekto seriózne chcel testovať, tak je lepšie vlastne zvoliť tú cestu beta testingu pre release Candidate 3 vSphere 7, kde je Pacific reálne, že sa dá nainštalovať. Nie. Dobre, toto je už uzavrete. Ja som teda ešte sem dal nejaké referencie o veciach, ktoré sú nahraté aj tieto videá, čiže dá sa to potom pozrieť na YouTube channel, keď mi to ma zaujím. Tak. OK, skočíme asi na druhú prezentáciu Tanzu. Ak vás napadnú akékoľvek otázky aj potom, neskôr, tak tam vidíte naše mailové adres, tam nejak ľudia napíšte, odpovieme.
Tak, toto sme v podstate keď pokryli, čiže môžeme asi nejakým spôsobom, neviem, či chceš dať nejaký kontext tomu. Lebo toto je zase... Dobre, tak v podstate ukončili. Prešli sme to prvou časťou, čiže vlastne integrácia Kubernetesu natívne do vSphere, nejakou proste cestou, podľa mňa veľmi dobrou a veľmi efektívnou. A táto druhá časť, Tanzu, ako keby určite súvisí a nadväzuje, ale Tanzu ako také nie je len o projekte Kubernetes, ale je to skôr o manažmente a monitoringu Kubernetes sveta, aj v tom Pacific, ale aj bare metal a neviem, ľudia v cloude. Čiže ten vlastne Tanzu ako taký je set riešení alebo set nástrojov. V tejto chvíli tam nie sú všetky nástroje, ktoré tam budú, nie sú tam ešte revíznuté, čiže teraz pôjdeme do konkrétne k jednému, ktorý sa volá Tanzu Mission Control, čož je tak jednou vetou, ako keby nástroj na monitoring, management keby Kubernetes klástrov, ale nezávisle na tom, kde bežia. Čiže môže to byť on-premise, môže to byť v AWS-ku. Dokonca by to teoreticky a prakticky mohli byť aj Raspberry Pi, ktoré sú na Edge, niekde na nejakých maličkých, niekde na... Nebavíme sa o tom, kde bežia. Je to vlastne nejaký nápad alebo nejaká myšlienka vývojáru, ako vlastne dostať do ruky, alebo vám dať nejaký nástroj na monitoring, management, Kubernetesov, ale nemusia byť nejak dedikované, proste, že sú len on-premise alebo sú len niekde. Nie, vy môžete mať aj vo vašom datovom centre, čas môžete mať v cloude, čas môžete mať doma, tak vlastne Tanzu Mission Control je schopné to pokryť a manažovať to z jednej konzoly ako jedno prostredie. Hej. No, tuto je v podstate len taká ukážka toho, tej genézy VMware-u, ako keby klasické ešte staré 2004, 2003, SX-ko 2.5, kde bol teda paradoxne v browseri. Čiže na začiatku browsery a potom sa prechádzalo na teda .NET a medzičasom to tu teda není ukázané, ale dobre, a kde potom teda následne sa išlo na virtual infrastructure a web client a flashový a HTML. No a ďalšou takým významnejším bodom bol už potom SDDC manager, čiže Cloud Foundation. V podstate kde už vlastne dneska ako keby primárne čo sa týka ako keby SD alebo teda vSphere základného podkladu virtualizačného, tak je preferované práve toto riešenie. To je nejaká kvázi už súčasnosť, kde staváme tú architektúru, alebo mali by sme stavať tú architektúru už s využitím teda SDDC manažera, čiže Cloud Foundation. Každopádne ešte rýchlo predstavte ako skupinu alebo spandlovanú vSphere, vSAN, Software Defined Storage, integrovanú NSX, čiže vlastne softwarovo definovaná sieť a nejaké ďalšie nástroje z produktu vRealize na operations a automatizáciu a nejakú analýzu logov a podobne. Toto celé je vlastne spandlované, spolu to komunikuje a vlastne jednak ten deployment tohto prostredia a potom aj vlastne používanie a vytváranie nejakých tzv. Workload domain, čo sú vlastne nejaké, by som povedal, potom niečo ako pody, tak toto je vlastne nadené SDDC manažerom a vlastne jak tam môže byť workload domaina pre, ja neviem, beh SQL server alebo Oracle, tak tam môže byť workload domaina vytvorená SDDC manažerom pre kľudne Kubernetes svet. A vlastne ten SDDC manažer nastaví všetky parametre toho prostredia, čiže vytvorí potrebné veci vo vSphere, vytvorí potrebné alebo nastaví kompletnú sieť, čiže vytvorí subnety, vytvorí routing a podobne. A vlastne, čo som zabudol, a samozrejme vytvorí storage. Hej? Čiže je to taká automatizácia v tom dátovom centre vnútri, ale vlastne ten Kubernetes cluster alebo Kubernetes svet môže byť súčasťou vlastne toho prostredia v rámci nejaké workload domény. Jedným príkladom, takým tým asi dobre použiteľným je PKS-ko,
PKS-ko vie byť kompletne nasadené aj z NSX, teda časťou, ako figura, vie byť nasadzované už práve pipeline-ovým spôsobom, tak, deklaratívnym, kde vlastne v rámci SDDC manažera, čiže vCloud, VMware Cloud Foundation, VCF, ktorý sa ponúka dneska ako SKUčko, asi pri, už dneska by sa malo možno primárne riešiť. Viem, že vlastne aj v rámci toho nejakého SKU sveta, ceníkov a podobne a ponúk, tak by toto malo byť už aj cenovo porovnateľné vlastne s čistou vSphere-ou za istých podmienok a tak ďalej. Čiže je to proste riešenie, ktoré má v sebe už lifecycle management, deklaratívny štýl, pipeline-ový na nasadzovanie už aj komplexnejších vecí, kde práve tá hodnota ide hore, to znamená PKS-ko, NSX-tečko. No a to, čo vlastne, o čom hovoríme my, primárne potom ako ďalšia generácia, to, čo vlastne teraz prichádza, pravdepodobne teda toho 10.3. budeme vedieť viacej, je teda už nástup tzv. Tanzu, Tanzu Mission Control. Čiže ako keby použitie už nejaké umbrella systém pohľadu, kde pre Kubernetesový svet teda primárne budeme používať Tanzu Mission Control ako overview umbrella na všetky Kubernetes klasy, ktoré potrebujete mať v jednotnej správe z pohľadu dostupnosti, teda z pohľadu bezpečnosti, z pohľadu auditingu, z pohľadu služieb ako je zálohovanie, prípadne conformance test, testovanie vlastne správnosti konfigurácie Kubernetesových klastrov voči štandardu, ktorý sa používa, ktorý je akceptovaný vo všeobecnosti. Druhou možnosťou takéto prevedenia je mať umbrella systém nad vCentrami a podobne, Cloud Console. Neviem, či k tomu vieš ti povedať, že či sa to používa, nepoužíva. Myslím si, zatiaľ tú fáze takom, som bola vývoja, každopádne skôr by som to smeral na tom Mission Control, ktorá mala byť tá prvá. V podstate tá Cloud Console bude niečo veľmi podobné pre svet, tradičný svet virtuálov ako takých. Ako vCenters asi predpokladá. Hej, jasné, čiže vCenters. Nezávisí o toho, či proste budem mať svoj workload on-premise, budem mať svoj workload na AWS-ku, Cloud Foundation, môžem to mať proste v hybridnom móde, čiže opätovne je to také centralizovanie tých pohľadov alebo teda managementu a monitoringu. Tam myslím, že dokonca už dneska sú tie ako keby nasadenia také, že máte teda Cloud Foundation od aj vendora, prípadne od Cloud vendora, ktorý vie nasadiť komplet end-to-end hardware so všetkými konfiguráciami on-premise s manažovaním, ktoré ide cez cloud. Čiže to vie robiť Dell EMC, vie to robiť Amazon. To je potom chargeované, vlastne, že kúpujete on-premise vlastne keby s OPEXou, ale je to vlastne, dá sa to dať do CAPEXu, pretože je to vlastne, teda dá sa dať do OPEXu, pretože je to vlastne keby mesačný náklad, čiže je to nejaká forma služby pre nájmu, alebo jak to mám nazvať. Čiže takéto, tak ako by Fero, takáto možnosť je, ale s tým, že fyzicky často hardware je u vás na mieste. Vrátane SD-WAN-ka, VeloCloud, ktorý je v celom tom riešení out of the box. Čiže je to box, ktorý príde aj s VeloCloudom zo všetkým. Čiže jeden z tých use case-ov je, môžete si postaviť v podstate s formou služby hybridný cloud, to znamená, že nielen to, čo máte naozaj u cloudového providera, ale aj to, čo budete mať lokálne u seba, ako keby teraz mysliac geograficky on-premise, tak stále to môže byť formou služby, čiže nejaký mesačný paušál. Výhoda je, že viete postaviť hybrid, druhá výhoda je, že viete to posúvať, teda viete to ako keby balansovať podľa toho, jak to potrebujete. To znamená, že viete to mesačne navyšovať alebo uberať podľa ako výkon alebo nejaké resursy podľa toho, čo potrebujete aktuálne. Tuto náspodku vlastne vidieť, že sú to teda rozdelené veci, uvidíme v budúcnosti, ako to bude s managementom týchto dvoch vCenter, Umbrella a Kubernetes Umbrella. Zatiaľ je to tak, že Tanzu Mission Control je Kubernetesový nástroj, s tým, že teda je tu vidieť taký alias alebo kódové meno projektu Olympus, ktorý je teda skôr interný. Ten public zatiaľ je Tanzu Mission Control, či to tak bude, uvidíme možno čoskoro.
Tak, čomu chceme predísť v podstate, na čo sledujeme takýmto riešením je a minimalizovať takýto scénár, ktorý tu vidíme, kde máme na jednej strane on-premise custom Kubernetes cluster, na druhej strane máme Amazon AWS instance-based, ktorý je na proste urobený cez nejakú deklaráciu a manuálne akokoľvek. Na tretej strane máme Azure, na štvrtej strane Google, na piatej máme akékoľvek iné systémy, čiže tá komplexita narastá. Dneska je toto naozaj realita, dneska naozaj aj konzervatívne inštitúcie už bežia s accountami v Amazone. Na Slovensku konzervatívne. Aj na Slovensku, čiže toto je realita. Aj tam, kde by človek ešte nečakal, tak už to tam je a rieši sa, čo s tým. Nie, že či to tam je. Takže ten scenár je atraktívny, ale ako náhle sa škáluje s veľkým počtom accountom v rôznych krajinách a tak ďalej, kde treba už robiť nejaký auditing, nejakú bezpečnosť, limitovanie prístupov a podobne, tak toto už je problém. Čiže toto je vlastne ten use case, kde chceme zastrešiť Kubernetes cluster, ktoré používate. Či už je to teda ten spomínaný Pacific, ktorý sme tu riešili, alebo je to nejaký custom build a prípadne to môže byť Kubernetes cluster, ktoré bežia nad inými platformami, OpenShift, Rancher a samozrejme aj Amazon a Amazon je natívne a podobne. Takže tu je vidieť nejaké select veci, ktoré sú tam AWS, vSphere-ovi, Google. Je tu vidieť teda základ v tom, že OK, vytváram a pripájam, čiže tam je rozdiel v kompatibilite, čo môžeme robiť, v ktorých cloud providerov alebo v ktorých prostrediach môžeme čo robiť. Tak. OK, tu je nejaký základný challenge, samozrejme logický challenge som ho spomínal v tom, že ako náhle máte X cloudov, máte X ako keby samostatných ostrovov, ktoré je ťažko zmanažovať. To, čo chceme spraviť, je toto, to znamená mať centrálny bod kontroly a prípadne samozrejme aj bilovanie, kontrola teda nákladov. Pretože keď ste v Amazone, možno, že nejaký nástroj, ktorý je vstávaný v Amazone, keď ste v Azure, máte možno nejaký iný nástroj, ktorý sleduje expenses. V tomto je veľmi silný nástroj, ktorý je v rámci VMware-u a to je Cloud Health, áno, ktorý vlastne je integrovaný, bude integrovaný. Tak v podstate Cloud Health je schopný, keby nejak vám staticky ukázať, ako vlastne využívate váš cloud z pohľadu nejakého workloadu, ale vie vám vlastne urobiť nejaké simulácie a vypočítať vám priamu úsporu alebo rovno úsporu v prípade, že poviete, že treba chcel by som to premigrovať sem alebo ukáž mi nejaký scenár, ktorý má alebo proste vie simulovať scenáre if then, to znamená priamo s vypočítaním nejakej finančnej úspory, to znamená vaše Cloud Health je schopný po nejakej analýze alebo inak na 100% to skončí tým, že vlastne ušetríte za náklady, pre ktoré platíte vlastne cloudovému providerovi ako takému za resursy. Tak, OK, čiže tu je vlastne tá vec, Cloud Health. Cloud Health je etablovaný top hráč, jeden z, ak ne najlepší, tak jeden z top dvoch, troch, ktorí sú jednoznačne najlepší v tejto oblasti, ako keby kalkulácii na expenzov, kontroly, expenzov a podobne, across clouds. Wavefront sme už hovorili, monitoring, tak, čiže microservices, mikroslužby, ideálny nástroj na monitoring, čiže takisto očakávajme integrácie v týchto oblastiach práve do Transition Control. Neviem teda, či už v tejto časti je, alebo momentálne Wavefront je plne integrovaný, predpokladám, že asi bude už integrácia. Je plne použiteľný, okay. Či
Čiže ja si myslím, že... Áno. Čiže priamo v interfejsi... Zdeberné okay. OK. Dobre, silná téma vo VMware, a teda nielen vo VMware, je Service Mesh. Takže tam sa očakáva celkovo ako keby silný pohyb. Hlavne z pohľadu extrémneho množstva microservices, ktoré sa nasadzujú, a stále väčšie počty microservices, už musíme riešiť autentifikáciu a veľa sieťových funkcií vo veľmi rýchlom režime. A tam pristupujú potom do toho trošičku iné mechanizmy, ako je klasický SDN, čož je Service Mesh, čiže Istio typicky a podobne. Takže to uvidíme, aké budú integrácie, to zatiaľ teda je všetko v nejakej teoretickej rovine, ale uvidíme možno veľmi zakrátko, že sa to začne meniť. Čo sa týka teda podporovaných prostredí, kde môžeme Tanzu Mission Control používať pre vytváranie Kubernetesových klástrov, čo je super, z centralizovaného teda managementu, tak je AWS a vSphere. Neviem, či už momentálne máme nejaké updaty k tomuto, zatiaľ statement je AWS a vSphere. Manažovať existujúce klástre vieme potom z väčšieho množstva, v zásade custom buildov, z PKSK, prípadne z nejakých out of the box, teda Kubernetes as a service riešení, vieme takisto. Azure, AKS, Amazonie, alebo GCP, teda GKE, Kubernetes Engine. V prípade PKS-a v podstate to, čo som zisťoval posledné informácie, tak vie Tanzu potom detekovať automaticky PKS-om nové vytvárané Kubernetes klástre, čiže ako náhle v PKS-ku niekto sa vytvorí vlastne Kubernetes klástre, tak dokáže Mission Control potom automatizovane detekovať a vlastne ako keby priradiť si ho pod správu. Čiže OK. V podstate máme tu tie základné veci, to znamená rozdelenie na lifecycle, čiže vytváranie alebo manažovanie. K tomu ešte manažovanému poviem, že ešte sa dá pripojiť Rancher a OpenShift napríklad samozrejme, čiže akákoľvek platforma, ktorá poskytne normálne klasický nejaký Kubernetesový interface, tak sa vieme napojiť na cez Tanzu Mission Control. Tie horné vrstvy potom sa týkajú skôr rozdelenia ako keby prístupov užívateľov, čiže dôležité rozdelenie roli. Čiže nejaká forma rozdelenia cez organizations a rozdelenie klástrov na grupy. Jednostavne potom tzv. Namespaces, ktoré zase používame ako rozdeľovanie tenantov, tak vieme združovať pod workspaces. Čo sa týka potom nejakého ďalšieho levelu služieb, tak typickým predstaviteľom je služba, ktorá bude riešiť backup zálohovanie, čiže open sourceový projekt Heptia, ex-Heptia, už dneska VMware teda, pre backupovanie, čiže to je jedna z možností, potom je compliant, teda kontrolovanie Kubernetesových klástrov, to je tiež veľmi silný nástroj, takisto od Heptia, open sourceový, asi to je Sonoboy. Čo sa týka backupu, tam možno k tomu ešte teoreticky môžeme niečo potom povedať, to je celkom zaujímavá oblasť, celkovo open sourceový projekt, presne tak Velero. No, konfigurácia teda provisioning, ja v zásade potom mám nejaké video k tomu pripravené, ktoré som robil, ale v zásade takto to vyzerá, kde máme možnosť teda nakonfigurovať cez ten jednotný umbrella systém nový Kubernetesový klaster na vSphere alebo na Amazone. S tým, že toto je teda nejaký príklad, myslím, že Amazonu, kde si zvolím OK development alebo production, kde je limit, teda samozrejme má to potom dopad aj na costing, čiže development má nejaký limit počtu masternódov, development, teda production potom má plnú škálovateľnosť cez availability zóny, za ktoré samozrejme človek si zaplatí. Čiže tam je potom dôležité sledovať costing cez Wavefront, teda cez Cloud Health.
Hej, čiže používa sa cluster API, to je zaujímavé, hej, podobne ako Project Pacific používa cluster API na deployment Kubernetes clustera, tak používam cluster API framework pre vytvorenie Kubernetesového clustera cez transmission control v rámci AWS, to znamená instances. Čiže myslím, že najmenšia je M5-ka, nejaká large, tuším, M5 large instance. Čiže vytvorí sa VPC, sieťový segment a ja v tomto prípade je to nejaký production, pretože tam má viacero masterov cez viacero availability zón. OK. Attach, ten už je má širšie, teda, ak sme hovorili, čiže v zásade nespomínalo sa to nikde, ale keďže je to Edge a je to Kubernetes, môže byť aj Raspberry Pi, teoretický Kubernetes cluster, ktorý bude manažovať, ktorý si pripojím do managementu a budeme monitorovať pod Tanzu. Nie, čiže to, ten spôsob nasadenia ukážem vo videu, v zásade je to nasadenie agenta podu. Nie, čiže to, čo vlastne urobím, je skopírovanie si linku a kubectl na aplikovanie na tom klastri cieľovom, kde sa naštartuje agent pod, myslím, že je tam viacero teda tých podov, ohľadne bezpečnosti, ohľadne nejaké inšpekcie, ohľadne synchronizácie, ktoré sa naštartujú na cieľovom Kubernetes klastri a začnú vlastne posielať dáta do transmission control. Myslím, že k tomuto tiež existuje informácia ohľadne bezpečnosti, potom na priamo na stránke Tanzu Mission Control a je nejaká informácia ohľadne šifrovania a informácií, ktoré sa posielajú, teda metadát, respektíve nie teda dát, obsahových dát, ale ako keby len popisne nejaké metadáta, ktoré sa poskytujú, dávajú do managementu. Dokonca si myslím, že tam je nejaký aliasing, keď chcem skryť nejaké veci, takže to je potom dôležité, keď sa argumentuje u zákazníka, že OK, či je to bezpečné a podobne. V zásade celý tento systém funguje zatiaľ čisto cloudovo, čiže zatiaľ teda som v tom, neviem, počul som nič iné ako len cloudové, bo pre budúcnosť je veľký dopyt aj na on-premise, pretože napríklad v US štátny sektor vyžaduje pre niektoré nasadenia mať on-premise. A to sa možno týka aj Európy. Je to v nejakom pláne developmente, zatiaľ sa bavíme naozaj o cloud-based službe. Samozrejme, stále môžete s tým manažovať lokálny Kubernetes cluster, ale pokiaľ ten servis je postavený v cloude. Áno, áno, áno. Ten dohľad Umbrella systém beží v cloude. Moje Kubernetes cluster bežia na rôznych prevedeniach, ale vždycky ideme na centrálnu cloudovú lokalitu. Čo sa týka teda komunikácie, managementu, visibility a tieto veci. OK, dobre. Grupovanie v zásade ide o jedna... Áno? Neviem, či ja by to prečo to posadne. No. Čo sa týka rozdelenia, tak na jednej strane máme rozdelenie Kubernetes klástrov, čiže ako keby podľa hierarchie užívateľov, užívateľských skupín, je toto dôležitý koncept na ako keby poskytnutie prístupu na monitoring alebo operations len na nejakú sadu klástrov. No a z druhej strany potom vlastne rozdelenie alebo teda zgrupovanie jednotlivých namespaces pod tzv. Workspaces. Čiže toto sú dva základné ako keby koncepty grupovania pre sprístupnenie na danú architektúru pre užívateľské účty alebo grupy. Čiže dá sa potom špecificky ísť na per cluster, ale je možné nastaviť na vyššej inštancii, čože cluster grupa, respektíve teda nastavovať na namespaceoch alebo to nastaviť na úrovni workspaceu, čože je dedičné. Vždycky tie objekty, ktoré sú pod, tak dedia nastavenie workspaceu. Čiže v podstate od tohto momentu potom len sa pridávajú pod tento objekt ďalšie a ďalšie klástre, respektíve ďalšie a ďalšie namespacy. Grupy klástrové sú typicky pre operátorov,
infraštruktúry. Tie workspacy sú typicky pre aplikačných ľudí, ne? Pretože aplikačný človek v zásade pracuje z namespace, ktorý je blízko aplikácií, lebo namespace je v zásade aplikácia. Čiže tým pádom je to logické rozdelenie. No a na toto vieme potom dávať nejaké, nejaké limity, nejaké politiky, nejaké kvóty. Nie? To znamená, že pokiaľ my vieme reálne potom pracovať s tým klástrom, nasadzovať veci a kontrolovať a tak ďalej, tak vieme na to nasadzovať potom aj kontrolné mechanizmy. Čiže napríklad prístupy na namespaces, backup zálohovanie, nie? Ktoré bude funkciou, aktívnou funkciou názvu Mission Control, čiže projekt, open sourceový projekt Velero od Heptia. No a samozrejme nejaké kvóty, ne? Čiže limity potom, limitovanie z pohľadu teda tých aplikačných, respektíve z pohľadu operation. Ja môžem doplniť tomu Veleru, tak jak sme to hovorili, vlastne backup. Je to open sourceový projekt, kde teda pochádza z Heptia. V podstate je to nástroj na zálohovanie stavu Kubernetes klástrov, funguje cez Kubernetes API. To znamená, že vlastne všetko, čo viete cez Kubernetes API dostať von, tak vlastne Velero vie spracovať. Výhodou napríklad je, že dokážete odzálohovať etcd databázu, aj keď na ňu vlastne nemáte priamo vy prístup na ten nejaký store, kde je umiestnená, viete ju vlastne vyťahnuť pomocou Kubernetes API, čiže je to vlastne univerzálny nástroj, je, je free, je, je to open source. Hej. S tým, že vlastne v rámci, neviem, ak bude teda vôbec absolútne netuším balíčkovanie, respektíve tieto veci, to vôbec sa zatiaľ asi... ako neviem, ako to bude v tomto, treba v projekte Pacific, treba z Velero je použiteľné, lebo je súčasťou PKS Essentials, alebo teda Kubernetes Grid verzie PKS-ka, alebo teda Kubernetes ako PKS-ka. Je vlastne použiteľné v PKS Enterprise. Výhodou je, že vlastne on je síce open source-ový, ale vlastne v rámci týchto riešení, ale nehovorím, neviem, ako to bude v projekte Pacific, vlastne VMware ho kryje aj supportom. Čiže, ale priznám sa, že neviem, ako bude zabaličkovaný v projekte Pacific. Kompatibilný určite bude, je technicky popísaný, bude používaný, ale toto neviem. A tá istá otázka platí aj na Tanzu Mission Control, kde vlastne bude Velero tiež. A je otázka, či to bude, jak to vlastne bude, či to bude pre zákazníkov niektorých, pre všetkých, alebo to bude, toto sa priznám. Myslím, že sa dozvieme veľmi krátkej budúcnosti. Bol prísny zákaz na všetky statementy ohľadne maličkovania, licenciovania a tak ďalej. Takže toto asi trvá stále. My ich ani nemáme, ani interne, ako z VMware-u, my nemáme tieto informácie. Ale to platilo naozaj aj na ľudí, ktorí prezentovali na eventoch, akciách, absolútne nič vôbec. Myslím, že to ladí. Takže, že sa dá nejaký statement finálny, tak sa to proste nejakým spôsobom ladí, uvidíme. Tak. Každopádne Velero ako také viete použiť, hej? To neznamená, len tam bude mimo toho supportu treba stanzu, hej? Myslím, supportu nie maintenance, ale supportu ako support, to podpory z pohľadu nejakého VMware supporty. OK, čiže nejaké... Tak, dobre, OK, kvóty na nasadzovanie teda nových klástrov, hej, to je dôležité, hej, čiže nejaké limitovanie potom módu Kubernetesového klástra, či môže vlastne pracovať v privilegovanom móde napríklad. Hej, to sú veci, ktoré sa dajú kontrolovať. Podobne image repozitáre sa dajú kontrolovať cez politiky ingress a ďalší príklad. Hej, čiže ja by som asi, tento policy model je v podstate o tom, že ktoré užívateľské skupiny môžu cez na ktoré namespace pristupovať a ktoré teda skupiny z pohľadu infraštruktúry zase môžu pristupovať na konkrétne Kubernetesové klástre. OK, ja by som rád asi ukázal
tu sú identity, role Kubernetesové voči Tanzu. Budete to môcť potom pozrieť v rámci prezentácie, ktorá sa bude ukazovať. Ktorá sa bude poskytovať alebo shareovať v nejakom PDF-ku. Určite, určite. Vyšerujeme ju cez OneDrive a máme mailové adresy na vás, takže toto stavíte. Čiže tu je video jednoduché na provisioning v Amazone. Prípadne je aj online video, hej, čiže dá sa potom ukázať, alebo môžem to ukázať z lokálu Pacifica. OK, nebudem to teraz hľadať. Existuje video, ktoré je už asi 40 minútové, ktoré ukazuje celý lab, celý ten lab tam z Mission Control. Samozrejme, HOL-ko je dostupné, čiže je to HOL-ko, ktoré je dostupné na portále. To vám môžeme tiež pripraviť do nejakého dokumentu. Čiže toto je postup, reálny postup, jak sa tam používa vytvorenie klástra a podobne. Tu je príklad potom nejakého Linuxového klástra, ktorý je vytvorený v tzv. Kind, čiže Kubernetes in Docker, ktorý si potom namapujeme donútra do Tanzu Mission Control. Sú tomu aj teda titulky, samozrejme, keď to niekto chce, ale okay. Čiže toto je naozaj reálny postup. Takto to vyzerá, takto sa nasadzuje vlastne v Kubernetesovom klastri Tanzu Mission Control kontejner, alebo sada kontejnerov, čiže agent pre updateovanie, pre synchronizáciu, pre proste politiky a podobne. Čiže on postupne vlastne naštartuje potrebné teda kontejnery, ktoré komunikujú následne s Tanzu Mission Control. Čiže to sú tie policy, webhook, to je TMC, je to Tanzu Mission Control, namespace, ktorý vytvorí 2, 4, 6, 10 kontejnerikov. Hej, on následne zverifikuje, vidím ho online a ako náhle toto je, tak vidím, že reálne Kubernetes klastre. That's it, myslím si v zásade. Otázočky tu máme. Dobre, takže celú túto prezentáciu vypublikujeme, teda vzdielame aj s info o tých hands-on laboch, nejakými číslami, kde sa môžete pripojiť, vyskúšať. Napríklad ešte niečo? V podstate dôležitý bude ten event 1.10.3. Ten je aj launch event globálny VMware-ový. No a pokiaľ by sme my videli nejaký feedback, alebo možno my sa budeme aktívne vítať, tak to bude možno nejaký ďalšie Velero alebo sieťari na Project Pacific, keď bude launchovaný a tak ďalej. Čiže myslím si, že to bude pokračovať. Budú vznikať určite nové témy, otázky, keď budeme vidieť viacej, bude viac otázok. Takže áno, to je pravidlo. Takže asi tak. No. Dobre. Tak asi sme s časom dokonca 2 minúty po. To je ináč nevydané, že sme skončili skoro na čas. Takže aha, to nájdeme píše Marian. Aha, tu píše Marian. Vybačím. OK. Aha, dobre. Tak, budeme urgovať. Mariana, to vybavím, lebo toto nebola chyba u nás, ale dobre, to mám mrzí. Vyzdelané, dostane aj tú technologickú ráňať. Asi veľmi toto dávame. No dobre. Jasné. Dobre, OK, čiže v podstate to je asi všetko. Čo sa týka potom nejakých Kubernetesových workshopy a podobne, tak bude to asi informované či už v komunite, alebo cez SecTech
v podstate tieto aktivity určite budú. Takže ten dopyt je obrovský, keďže nás na minulé akcii bolo nejakých 70 minút. Dobre, tak asi teraz chceme poďakovať za vašu pozornosť, že ste vydržali s nami. Takže informácie vyzdielame, vypublikujeme. Ak vás čokoľvek ešte napadne aj za chvíľku alebo za nejaký čas, máte tam na nás mailové adresy, ktorý prezentujú. Na nás kľudne obráte. A teda ďakujem za pozornosť za mňa. Ďakujem aj ja za pozornosť. Snažím sa tu nájsť nejaký... No. Ale tie kontakty... Vpredu boli, na tie prvé. Vpredu boli. Na to slajde si mal. Tu. Vidíš? Tu sú naše mailové adresy, kľudne sa opýtať. Môžete na ten projekt pacientizavina.com, tam asi nebudeme odpovedať priamo. Tam nebudeme asi. Takže tak. Dobre, tak ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozornosť a želáme pekný deň a dobrú chuť už možno. Díky. Majte sa. Pekne.